Vážení Trebišovčania, ale aj občania nášho okresu a okolitého regiónu, nachádzame sa v priestoroch novovybudovanej modernej kompostárne v meste Trebišov. Donedávna ešte spustnutý areál na okraji nášho mesta našiel svoje zmysluplné využitie. Vďaka úspešnému čerpaniu eurofondov mestu Trebišov sa podarilo zrealizovať jeden úspešný a veľmi perspektívny projekt, ktorý popri mnohých opatreniach v rámci odpadovej politiky môže priniesť veľké benefity nielen pre nás, pre naše mesto, ale vôbec pre celý okres. Mestu v rámci svojej činnosti sa podarilo za posledné roky zrealizovať niekoľko dôležitých opatrení, ako bolo vybudovanie stojísk, ich zaklietkovanie, ale aj napríklad dodanie kapacít komposterov pre domácnosti rodinných domov, rozšírenie kapacít zberného dvora a čo bolo veľmi dôležité, dodali sme novú a modernú technológiu a hlavne vozidla pre naše technické služby. Vzhľadom na opatrenia, ktoré nás ešte len čakajú, ako je mechanicko-biologická úprava odpadov, čiže ďalšie dotriedovanie už od nasledujúceho roka, je dôležité, aby sme na tieto opatrenia boli pripravení. A ako sa hovorí, šťastie bude v skutočnosti prijať len tým, ktorí sú naň nachystaní. Preto chcem poďakovať tým, ktorí sa podieľali na realizácii tohto projektu. Išlo hlavne o moju kolegyňu a zástupkyňu pani Vierku Mokáňu v čase prípravy tohto projektu, ale aj poslancov minulého funkčného obdobia, ktorí svojim schválením uznesenia dopomohli k realizácii projektu, a poslancom súčasného mestského zastupiteľstva za to, že boli nápomocní v čase realizácie svojimi podnetmi, informáciami, ale aj nápadmi pri jeho ukončení. Tento projekt má veľkú budúcnosť a ja verím, že v podmienkach mesta, ale aj tunajšieho regiónu nájde svoje uplatnenie. Vážení Trebišovčania, dovoľte mi, aby som vám veľmi stručne vysvetlil proces kompostovania v mestskej kompostárni. Proces kompostovania je v skutku zložitý proces a tak trochu pripomína alchýmiu. Na začiatku toho celého je príjem, úprava a miešanie jednotlivých zložiek biologického odpadu. Mieša sa tam suchá biozložka v podobe trávy, konárov a lístia a mokrá biozložka v podobe kuchynského odpadu. Po 10 až 12 týždňoch hygienizácie a dozrievania kompostu celý proces kompostovania vrcholí jeho preosievaním v bubnovom site do frakcie najviac 20 mm. Kompost väčšej frakcie bude opätovne použitý na kompostovanie a výsledná surovina, teda kompost, bude poskytovaný občanom mesta Trebišov bezplatne. V areáli mestskej kompostárne sa okrem budov a zariadení nachádza aj chátrajúci objekt bývalých skladov PHM, ktorý plánuje mesto Trebišov v dohľadnej dobe zrekonštruovať na energeticky nenáročnú budovu, ktorý plánuje organizovať podujatia, prednášky a workshopy zamerané na tému separácie odpadu a ochrany životného prostredia. Projekt mestskej kompostárne bol spolufinancovaný z finančných prostriedkov Kohézneho fondu Európskej únie, z prostriedkov Ministerstva životného prostredia v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia a z vlastných prostriedkov mesta Trebišov v celkovej hodnote takmer 3,5 milióna eur. Z toho bol 1,5 milióna použitý na nákup technológie, techniky, strojového vybavenia, košov a košíkov do domácností a 2 milióny boli použité na vlastnú stavbu kompostárne. Stavba bola realizovaná od marca 2022 do decembra 2023, pričom sme ju úspešne skolaudovali v apríli 2024 a od 13. mája začíname ostrú prevádzku.
Ešte v roku 2020 ukladalo mesto na skládku v obci Sirník priemerne 8000 tón ročne zmiešaného komunálneho odpadu. Skvalitnením procesov triedeného zberu jednotlivých zložiek komunálneho odpadu a vďaka spolupráci mesta Trebišov s technickými službami mesta Trebišov došlo k zníženiu tohto množstva na 5600 tón v roku 2023. Zároveň percento miery separácie stúplo z 25% v roku 2020 až na 48% v roku 2023. Veríme, že spustením kompostárne dôjde ešte k výraznejšiemu zvýšeniu percenta miery separácie a k ďalšiemu znižovaniu množstva odpadu ukladaného na skládku, čo prispeje nielen k skvalitneniu prostredia, v ktorom žijeme, ale taktiež k šetreniu finančných prostriedkov mesta Trebišov a jeho obyvateľov. Milí Trebišovčania, dovoľte mi na záver vysloviť ešte jedno veľké ďakujem, a to vám za spoluprácu a podporu. Naším spoločným záujmom všetkých je dosiahnuť dobrú vec, a to zníženie tvorby odpadu, ale zároveň aj zníženie ekonomických nákladov. Nielen pre nás ako mesto, ale aj pre vás ako občanov. Ďalším dôležitým cieľom pre nás, vedenie mesta, pre technické služby a všetkých ľudí podieľajúcich sa na riešení tejto problematiky je dosiahnuť spravodlivosť systému, a to odmeny tých, ktorí sú zodpovední v otázkach odpadu a ktorí dôkladne separujú. Verím, že aj tento nadčasový, moderný a finančne významný projekt prispeje k zlepšeniu podmienok života a bývania v našom meste. Ďakujem.